Čaute, máme na Tiborape a dneska tu máme ďalšie video. Už troška dlhšie nebolo to video, odkedy som natočil tých 20 odberov. Po dávnej dobe už natáčam na mobile, lebo tablet sa práve teraz nabíja, tak asi zajtra natočím už na tablete. Dneska už nestihnem, to sa veľmi pomaly nabíja. A dneska to je asi vlog dáme. Čo iné? Vlog a vlog. Môžete vidieť, že má korset. A o čom sa budeme tak baviť? Neviem. No takto ma vidíte. Tak toto je lepšie. Takto horšie. Lepšie. Robím to takto. Takto horšie. Urobím to takto. Tak je horšie. Takto by sa dalo. Čo mám dať? Nie. To je moc nízke. Tak sa nedá toto. Takto ma zle vidíte troška tvár. Ale takto to je vynikajúce. A kde to mám dať? Na telku. Skúsime. To asi na telku nepôjde. Tak to budeme držať. Ale nie, ja to nevydržím. Zle. Ding, ding. Neviem. Čo by som tak povedal? Vy viete, čo sa mi stalo? Vlogy som koľko urobil? Ja neviem. Musím naplánovať. Ja chcem natočiť. No tak chvíľku pauzičku si dáme. Treba. No vidím, musím si aspoň troška niečo vidieť. No toto je bolo, že to už na čo dopadá. Musím aspoň troška vidieť, lebo to vidím. Aspoň nevidia. Ale čo mám naplánovať dať na YouTube? Ja neviem. Ešte nikto nevie, že nosím okuliare. Asi im to poviem. Dobre, tak to... Sme späť. Musím sa vám na niečo priznať. Nosím okuliare. Není to fake, sú to vážne okuliare. Potrebujem ich, lebo... Bez toho vážne, ale fakt zle vidím. Toto vážne je klamstvo, ale fakt. Zle vidím. Teraz vidím dobre. Pozrite. Skúsim do mobilu streliť gačom s okuliármi. Trafil. No. Skúsim bez nich. No tak toto bolo asi do okna, neviem. Do mobilu som trafil, že? No, čo to je?
z okuliare. Jaj. Vidíte, že to je pravda. Dobre, odložím to. Počkajte minútku. Guličkovka. Moja noha. Dostat nemám. Nábojník prázdný. Kúzlo! Počkaj, ja vám ukážem kúzlo. Tak sa to nedá. Asi najľahšie kúzlo na svete. Neviem, kde to mám mať. Tak to má dobre, vidíte, ale nie. No kúzlo. Kúkajte. To takto. Ja to ešte neviem tak dobre. Potom... Minútku, počkajte. Kúzlo. Som silný. Ja to dám. Dám to. A vejde si neduša. Že som dobrý kúzelník, vidíte, ja som magneto. Kecam. To bola iba ceruzka. Proste obyčajný, normálny trik. Klasika. No. Máme tu takýto zoberte si jeden úplne, to je jedno aký papier. Zabalíte ho. Budete potrebovať papier, ceruzku. To stačí. Zabalíte ten papier do nejakého klúbka, ale takto stisknete, aby sa to neotvorilo, vidíte? Zoberte ceruzku, zapichnete to tam. No, mám. Teraz dodáte takto ruku a tak. A vidíte? Tu je tá ceruzka, ale spredu to není vidieť. Počkaj, tak to zle vidíte. Vidíte? Zle to vidí, takto by to bolo na... Aha, proste ceruzka, zrozmúčkaný papier, dáte takto medzi a ako by sa znášal ten papier. Ľahký. Dúfam, že to vidíte, lebo neviem, kde mám dať to blbú kameru, blbý mobil. Tak ma ešte horšie, vidíte. Neviem to kde dať. Ja to prisám Bože dám takú poličku a normálne... Prepáčte, že troška kývam s tou kamerou, a nie troška.
No, sme momentálne v kúpeľni. Tak máte, ideme to už vysvetliť. Máte proste jaký papier, to je úplne jedno. Rozmačkáte ho úplne do guličky, aby sa neroztoril. Strčíte tam ceruzku, dáte takto, ako by levitoval. A pozrite, to je len ceruzka. Levituje. Vidíte levitáciu. A to je len ceruzka. Bam, bam. Ale furt. Potom nejaký trik som ukazoval. Ja to bol tento. Ešte furt neviem tak dobre. Neviem ho vôbec dobre. A to je iba také, že to iba takto máte prst a bom. Viete, a z ďalky to vypadá lepšie, len jaký sú blbí, jaký sú pomrí. Kecičky pro malé holčičky. Keci. Dong, točíme. Vadio. Tam sú 4, 3, ty tretí jeden major. Čo je? Už mi šíbe. Vidíte? Ležím už 3 týždne alebo 4 už za chvíľku. A už mi šíbe. Možno 4 alebo 4. Pohybíkop. Počkajte sekundu. Dobrý deň. Toto je kanál pána Mustéša. Mustéš. Dobre, toto by mohlo byť asi všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, komentujte, zdieľajte, čo chcete. Ja sa s vami lúčim. Tibor rozlúča. Čaves. Ale on sa s vami lúči, ten nechal mi tú kameru. To je dement. A čo sa? Rusev mačka. Rusev fotria. Rusev mačka. Čau.